Ja si myslím, že bolo by ho treba obviniť z jednej dôležitej veci a to je zatmenie slnka. Ó, Pane Bože, to bolo. Evička, počúvaj, ale počúvaj dobre. Aké sklamanie to bolo. Od našich bratov Rusov. Keď tá správa prišla na rádio a bolo povedané. Vážení občania, oznamujeme vám smutnú správu. Práve sme boli okupovaní ruskou armádou. Prosíme vás, zachovajte kľud a nesnažte sa brániť. Evička, počúvaj, ale počúvaj dobre. Keď tá správa prišla na rádio. Aké sklamanie, Evička, počúvaj. Ale počúvaj dobre. Sklamanie to bolo. Ó, Evička, každý dúfal v niečo lepšie. Niekde nejaká lepšia zem. Ale niekto môže počúvať? Lebo zajtra ideme na hranice na hríbiky.